Dobrý deň, ja vám prajem príjemné slnečné popoludnie. My sme kapela Red Devo, momentálne len taká demo verzia, lebo niektorým sa nedalo kvôli pracovným povinnostiam a iným záležitostiam. Prišli sme vám zahrať dneska dve piesne ku dňu Matiek. A prvá bude od Gladiátora s názvom Láska. Prajem vám príjemné počúvanie. Bol som o krok bližšie k láske, dnes už o mne len píšem básne, hore pod krví, tam, kde roby si ju vyznávajú. Skúšal som ju všade vypátať, či nemôžem ju vyhrať v kartách, a či náhodou nie vo víne, tak ako pravda. Milé naše mamičky, babičky, vážení prítomní, v každodennom zhone pod tlakom povinností si mnohokrát ani neuvedomujeme, ako sa striedajú dni pracovné a dni sviatočné. Existuje také slovičko. Kratučké, milé, láskavé, každé batola sa ho naučí vysloviť ako prvé. To slovo je ospievané v poézii, zmotnené v umení a navždy sa zachová v srdci každého z nás. To slovo je mama. Dovolte mi, aby som vás všetky pozdravil a ja neviem, čo ešte krajšie dodať k tomu, čo už povedala pani magistra Škreková. Ja len chcem povedať to, že v mojich predstavách slovo mama, mamička, mamka, stará mama sa stále spája so zrodením nášho života, pretože každý jeden pochádzame človečik z toho maminkyho lona. A vlastne je to spojené s tým úžasným darom života. Pretože toto je najúžasnejšia vec v ľudskom živote. Milovať a byť milovaný. A nikto iný to nedokáže viacej ako vy, mamičky. Takže ja vám želám pekný deň, dobré zdravie, veľa lásky okolo vás, od vašich najbližších, najmilších, tak aby ste mali radosť, skutočnú radosť zo života. Pekný deň. A ja už tak symbolicky, vlastne za všetky deti, ja som už také trošku staršie dieťa, ale symbolicky za všetky deti, jednej z vás, maminky, odovzdám túto symbolickú kytičku. Vidieť tu Samka Felzama, Kristinku Zimanovú a Dalibora Zmoraja. Sú to žiaci, ktorí navštevujú základnú umeleckú školu a práve pod vedením Dalibora sa učia takto super hrať a spievať. To nie je náš jediný program, ktorý je pre vás určený. Ešte dnes uvidíte detičky, dvojtrojročné, tanečný krúžok, volá sa Baby Dance, vedie ich Lucka Šarkeziová. Potom bude nasledovať detský folklórny súbor Úsmev z Hodruše Hamro, ktorý si pre vás tiež pripravil vystúpenie v dvoch vstupoch pod vedením Ľubice Holubovej a Tatiany Zimmermanovej. Na harmonike ich bude sprevádzať Darina Bartošová. Ďalším bodom programu bude spevácky zbor Žarnov, ktorý si pre vás tiež pripravil piesne venované mamám v úprave Pavla Šianského, ktorý bude zároveň súbor aj dirigovať. A na klavíri ich bude sprevádzať Ingrid Kačerová. A záverečnou bodkou nášho programu bude Janka Brigantová, ktorá vo svojej autorskej básni nám povie, kto je tvoja mamička.
taký. Vítame vás, milé mami, noc už prešla bielý deň, nakúkol vám do okien. Je 4. hodina, Matiek sviatok začína. Nech ti povie každý upienok aj kvet, že si mamička, môj celúčičký svet. Čo ti je hustý, ja?
Čo ťa boská na líčka? Učeše ti líčka? Učeše ti vlásky? Vyriší ťa, ale z lásky je láskavá a milá. Tak, to je tvoja mamina. Je jediná osoba, ktorá o tebe všetko vie. Ona s tebou cíti, vždy skončíš v jej objatí. Je to starká mama, žena, mamina, čo kávu varí za rána, prebudí nás sladkým voskom a my ani nevieme, že vstala už o piatej. Ja vám chcem vám všetky poďakovať, že ste sa tu dneska zišli a s nami takto oslávili deň všetkých matiek, ktorý bol 10. mája, čo bolo pred dvoma dňami. Prajem vám, aby ste so svojich detí mali len radosť, takisto aj so svojich vnúčat. A ak sa náhodou objavia vo vašich očiach slzy, tak nie sú to len slzy šťastia. Prajem vám ďalej, aby ste boli len zdravé, krásne a buďte s nami ešte dlhé, dlhé roky. Ďakujem všetkým učinkujúcim aj vám, že ste prišli a prajem vám krásny zvyšok dnešného dňa. Dobrý deň.